A nie, Jakubko, nevyťahuj. A do pusinky. To sa nepapká. Tu na zatvorokne, však malý je holý. No, ty si tu bola, tak Tá ho na rukách mám. Tak to už len povedať. Tak. No zahraj mamke. Bola babka, mala capka. Mamka ti zahra. Tak, oližeme a zase zahráme. A zaspievaj na mňa. La. Švít myšačku na moju myšačku, bo spania nemám. A nedávaj dole, potom sa nedá hrať na tom. Nie. A to potom nebude hrať. Tak. Krásne. Aj opačne? Tak to asi nepôjde. Takto. A prečo do pusinky dáš? Nedávaj si do pusinky, Jakubko. No, bo ťa môže búbať pusinka potom. Sa pichneš. Tak. Pa. V sieti ťa mám. Zahráme tu? No počkaj, mamka skúsi zahrať. Inú si zahráme.